budeš musieť so mnou zaobchádzať ako s dámou. Budeš musieť so mnou zaobchádzať ako s dámou. No výborne. Ešte raz, tri, poďme spolu, to ma baví. Dobre, tri, štyri. Budeš musieť so mnou zaobchádzať ako s dámou. Výborne. Ale to je na fake na mine. Tomáš, ty si super fakeuješ tie rozprávky. Teraz čo by sme ešte mali? Nie, toto ja jezdiť nebudem. No ale Disney postava nikdy nemračí čelo. Všetky kreslené postavy sú nabotoxované. Nie, toto ja jezdiť nebudem. Výborne, Mary. Áno. Tak poďme spolu, ideš do lava niesť? Halo? Alebo do kera? Môžeme sa deť halo, keď chceš telefonovať ako... Halo? Halo? A spolu tríš? Halo? A počkaj, málo chýbaš. Pozri. Halo? Ešte raz, tri, štyri. Halo! To je senzačné. To je dobrá hračka.